Zdravím vás pri tomto videu a dneska budeme reagovať na samotné reakcie. Takže, čo tu máme? Tento chalan sa zrejme venuje parkouru, takže točí na nejaké faily v parkoure. To je celkom pochopiteľné. Pustíme si toto. To je tak sladký, vidíte, aj bletie, máme korátníka bez ní. Keď deti točia reakcie na deti, no dobre. Našeho kanálu budeme teda reagovat na ostatní, protože můj nejsou v tom úplně moc dobrý. Tip je proto, protože tady to video, jak tady cucá ten námek, by mělo být dost zajímavý. Jdeme na to. Dobre pre pedofilov, no trošku nezvládnutá. Trošku nezvládnutá výchova. Hej, lebo toto on tam rieši, že to ide nahlásiť a neviem čo, ale to nepomôže, že on to nahlási na YouTube tie videá, alebo tam proste na nejaké musicly, či tie friti. Toto by už bolo na sociálku, vieš, nahlásiť napríklad. Lebo, prečo? Kvôli tomuto. Rozumieš? Tam nič nemá, ale proste som nahá a vieš, ako to je ako dosť od veci toto, no. Dosť od veci, že? Srandu, myslíš, že budeš něco jako dnešní kurvy, nic tam nemá. Kdokoliv může to být nějaký pedofil, jako není to vůbec dobrý, není to vůbec dobrý. Není, ale ty s tým nespravíš nič, hej. Ty by si mohol skôr reagovať na to, ako v tom dospeláckom duchu, že ľudia ako nereagujte na týmto spôsobom, skôr to nahlasujte, alebo no však či to videli akože jej rodičia, to by ma zaujímalo. Tady normální. Tohle se mi nelíbí. Wow! Najhoršie na tomto je to, že to má byť všetko, že to všetko má byť také no pre pedofilov, toto je najlepšie pre pedofilov, vieš, malé dievčatka vysmiaté a ešte v takých, akože vystriekaj sa mi na tvár, vieš, v pololohách. Fakt človek by si mal dávať pozor na to, ozaj, že ako sa prezentuje, čo robí. Hej, ja chápem, že oni to berú akože veľká zábava, sranda, chcem byť sexy, hej, ale pre koho, hej? A v tom veku, ako už chce jebať, alebo čo dáva najavo? Ešte ty to nechápeš, to je zábava, no tak však vidím, nie? Vidím tú prezentáciu, že to je zábava. Klučina, dejte si pusinku třeba na to. A toto je najlepšie, že klučina, počkať, veď, ešte sa do... Komentář, ten nejlepší komentář. Jako holka celkem pěkná. To, že se najde 13letýho kluka, který pak dává na nějaký videjko pusinku, je fakt sladký. Jako myslel jsem, že bude dobrá, ale taky mám se trošku dole. Můžeme se kouknout na tohle sladký video. To je fakt sladký, to je fakt sladký. Mě by zajímalo, jestli tady ten 12letý týpek vůbec ví, co má začít. Týpek, veď, ale ty kokot, veď, to je dievča do piči a na tom videu predtým bolo tiež dievča. A teraz mu dojde, vieš, že má drdol do piči. No, dobré ráno, ty kokos.
Vieš, do piče. A potom máš väčšinou reakcie na staré videá, reakcie na komentáre, čo je taký akože feedback s tými fanúšikmi môže byť. Potom samozrejme jeden ohovára druhého. Toto napríklad, tento obrázok náhľadový, toto mi príde čistý clickbait. Akože pička roztiahnutá. To mi hneď toto vraví, to tam neklikaj, lebo to je nejaká kokotina celé video. No a hej, lebo ty môžeš aj reakciu na to, čiže prečo nie? Vidíš, není problém. Ako podľa mňa reakcie točiť to je to najjednoduchšie. Hej, ty si zoberieš niekoho cudzieho video, nejakého debila, alebo čo nejakú dementinu a reaguješ na to, hej, povieš svoj názor. Ježiš, to je pičovina strašná, sa pozri, čo tam on robí. Čo to ako je, hej. A teraz vy to čumíte a ten druhý, čo vlastne neodviedol žiadnu robotu, neurobil nič, proste iba si pustil jedného video, povedal na to svoj názor a zarobil na tom neskutočné peniaze vďaka tomu, že ty si sa na to pozeral. Pritom ešte popri tom robia reklamu, samozrejme, lebo veľa ľudí potom si ide kliknúť to originál video, pozrú si to originál video a možno začnú sledovať aj tú druhú osobu, hej. Ja neviem, či ešte žije napríklad Ikaro, ty koko, či ešte funguje, či to niekto hladí, hej. To musí byť debil, čo sa na to pozerá. Takého kokota. Však to až normálne, čo to je za... A možno práve preto, lebo v dnešnej dobe sú v móde proste jebnutí ľudia. Hej. Matrix a neviem čo. Takíto retardi sa stanú slávnymi ako za chvíľu. Buď retard a budeš slávny. Po piči. Kariéra. Nevhodné podmienky pro kšečka. Čo si? To čo je? Najhorší hudba na svete. Počkaj, no zalistujme. No kto je akože taký najreaktor? Vidíš, a to čo? Ďalšie musically, reakcie na Goga, reakcia na vaše komentáre, no toto čo už musí byť? Clarissa. Dneska tu bude reakcia na vaše komentáre. Zase natáčam po druhýkrát, dúfam, že to vyjde. Počkaj, idem skontrolovať, či kameru je kamera. Naozaj som chcela natočiť ASK číslo 4, ale keď som videla tie retardované komentáre, Pozor. hneď to bude, musí byť reakcia. Kde bývaš? By v dome? Natoč FNAF. Však to je normálne príkaz, ako keby som bola taký retard. No, To čo sa dívam teraz, ty koko? Keby som bola taký retard a čo ideme točiť? Som retard, že me natočím Vidíš. nás, lebo ti zabijem vás a potom spadne do kanálu a potom sa potopí. Znamená, že ty teraz musíš natoč to. Takže ja už som párkrát hrala FNAFko, ešte som sa jumpscary, no. Ale mám to aj tu v počítači, ale ako neviem, lebo poprvé, ja neviem, či to fanúšikovia chcú, aby som to natočila a po druhé, môj kanál sleduje aj moja rodina, takže neviem, ako by na to reagovali. Natoč GTA 5. Aha, vidíš? Takže nemôže točiť hocičo. Do kanála, ale nie. No GTA 5 neviem, lebo... Čo s vlasmi v kanáli? Akože som sa aj GTA 4 Mám slabý počítač. Pozor na to. nič nejde. Ale dobre. Takže maximálne GTA San Andreas. Keď chcete GTA San Andreas, napíšte to dole do komentárov. Vypadáš trochu ako Falenka. To mi povedalo veľmi veľa ľudí a ja to nechápem. Takže mám s ňou fotku na Instagrame, tu ju budete mať na obrazovke. Ale ako nechápem, čo vás to napadlo, že sa podobám na Falenku. Raz, že sa podobám na Mona, raz teraz na Falenku a raz
že som sa podobala preto na Macka a na Martinsa, lebo som mala okuliare. OK. Ale zase dobre, rozvíja si slovné zásoby, retoriku. A toto je, myslím, že fajn ako. A pokiaľ to tí rodičia majú, že pod kontrolou to, čo točí, je to výborné. Ešte by som trošku vynechal tie hry z toho, aby sa človek trošku fantáziu rozvíjať, kreativitu, hrať aj motoricko-pohybové hry, hrať logické hry, hrať rodinné deskové hry, napríklad. Teraz som pod iným videom, toto video sa... Ježiš. No proste katastrofa. A väčšinou malé deti si tam berú do huby. Malé deti, čo si tam točia nejaké sprostosti, tak na toto reakcie točiť a teda... Že či vám to hanba není? No dobre. To je pre dnešok všetko.